Ahoj, Gunže. Prepáč, že ruším. Chcem sa o niečom Ahoj. Poradiť. Počúvam. Jansu, vstaň už konečne. Budeš zlým príkladom aj pre Pelin, počúvaš? Jasné. Nepodarilo sa jej dostať už z domu, tak je podráždená. Haló? Feriha? Prosím, mami. Prečo nestrihaš telefón? Práve sa nám skončila prednáška. Už si tu mala... Veď už idem, mami. Hneď som doma. Prepáč, nechápem, ako sa to mohlo stať. Rozbil sa. Skutočne ma to mrzí. O nič nejde. Poď k lekárovi. Nie, to nie je nutné, ďakujem. Tak poď, kúpime ti nový telefón. To nič, tento bol len taký záložný. Môj je v oprave. Ďakujem. Dobre, tak ti dám peniaze. A to má byť čo? Komu chceš platiť? No... Rozbil som ti telefón, tak ti ho zaplatím. To netreba. Musím to odčiniť, nie? Odčiníš to tak, že si už nesadneš za volant. Do etileru, prosím. Isté, slečna. Prepáčte, musím vystúpiť. Vraveli ste do etileru? Áno, ale musím vystúpiť.